Čiže čauko ľudia, vítajte pri ďalšom videu. Dneska budeme hrať Fleet na serveri, ktorý sa volá, jak sa to volá, neviem. Tuším, Lifeboat, áno, Lifeboat. No a dneska teda budeme hrať Fleet, taká PvPčková hra. Tak áno, to som ešte nikdy nevedel, čo mi to sa tam... Čo? Ja to mám asi live streamy alebo niečo. Hej, to som mala jaké desy. Čo? Poznám. Dobre sa začať teda. To nikto nehrá? Veď to ja som jediný a ešte je tu jeden red. To nikto nehrá? No, tak to som nečakal. Myslel som, že to bude viac ľudí. Bo po mne ne... No, tak ten to tu kapturuje. Okay. Oh yes, nice. Hej, mám helenský skin. Ste si všimli? To je nuda. No ideme niečo iného, toto ešte nábeho. Kým sa nejakí ľudia sa nahodia. Čiže môžeme si ísť niečo iné teraz zahrať. Ale ešte neviem čo. Že by nejakú chybel možno, neviem čo to nie je Build Battle. Ja to je ten skin, to nový skin paku, ten je celkom dobrý. What? Aha, ja to bylo blbé. Čo? Jaj? Maze, budisko, okej. Proste pekné stóny. Toto? Áno. Potom nejaké tieto. Voda. Kde je voda? Tu je voda? No, môžeme začať. Počo nie je nič počuť ešte? Dahup. Maze e labirinto. Dobre, chápem, že to ani jeden nie je slog, ale nechápem, že to skoro ani jeden nie je angličan, keď to je anglický ser. To sú nejaký španiel, či niečo. A keď stavate budisko, tak vám poradím, že nikdy ho nestavajte dve kocky. Stavajte ho aspoň 3 kocky vysoké. Lebo keď ho postanete, koľko som hovoril, 2 kocky, jednu už vôbec, lebo to preskakajú. No tak ty môžeš proste naskočiť a môžeš vidieť akože tú cestičku. Čo ja som robil, keď som hrával na Minecade a boli tam budiska, tak som proste naskočil. Samozrejme, keď to nebolo 3 bloky vysoké. Takže keď ty robíš nejaké budisko, ktoré nechceš, aby niekto len tak, že proste skočí a uvidí cestu, to sprav ho 3 kockové, ale za to, keď chceš, aby
proste keď hráš nejakú ty budisko a je to len 2 bloky vysoké, tak proste len naskoč a uvidíš kade. No to je dobrý trik, ktorý ja používam, keď hrám ten Minecraft. Mám síce celkom dosť malé blízko, to nie je veci. Tak akože dobré. To nemusí byť také blízko, proste, ktoré aj vyzerá, tak proste len aby som vyhral. Tak spravím to takto. To musí byť 3 bloky, že? Ja vám rozprávam, že to musí byť 3 bloky a ja to stávam 2 bloky, to čo je? Chcem v strede spraviť takú akože malú fontánku. A teraz by som si všimol, že je to niečo iné na M a je, že OK, tak nič, to som prehral. Ale fakt, keby to bolo niečo iné, tak rečkujem. Ale nie, to má byť blízko. Keď má anglický kanál, tak snad viem, čo je maze, ne? Takže fontánka tak malá. A toto možno vymazať, či dať preč. Len žiavať je. Teraz ideme stavať také rýchle budisko proste. To vyzeralo tak, že ťažké, že what? Jak sa mám cez toto dostať? Je to mission impossible dívať. On bude tak, že tu by mal byť východ. No tak to ne, počkať. A počkaj, ty sa chceš akože dostať z druhej. Ne, už nestiam. Ale už fakt nestiam vôbec. Iba 1 minúta. Čo zle, čo ja tu stávam takéto. Tu potrebujem stávať normálne budisko. To nestihnem. Ešte mám veľa vyplnenia. Nie, že by sa stal nejaký zázrak. A to je malá pravdepodobnosť, že by sa nejaký stal. Rýchlo nestiam. OK. Tak. OK, to stačí, snad to dám. Dobre, pekné. Dobre. Veľmi zle, nič nepostal. Mám sa ich zabiť? OK, sme ďalej, že? Dobre, ak chceš, dám ti very bad, jak to máš. Ne. Chceš akože very bad, dám ti very bad, jak chceš. Keď máš rád very bad, tak ti dám very bad. No to prečo nikto nič nepostavil? To koľko ti sme to už iba 4? Bože môj. Ostatní sa asi odpojili. No, toto by sa dalo. Malé je to strašne. Podľa mňa by to malo byť z listu. Ideme s kamňami. Čo? Aha. To. Ja čo to... Aha. Nechápam tomu moc, ale dobré. Aj tak very bad, tento úplne nič nepočká, keď spadím toto. To tiež hlasuje. Dobre. OK. To je moje. Prosím, dajte mi všetci legendári. Či aké je toto? To
Takom dobro, lenže je to také. No to by podľa mňa z listov. Jej. Počkaj, nastalo to meno, to nevadí. Si ho mal zmeniť lenže. To je jedno. OK. To je koniec tohto videa. Ďakujem za pozorenie. Uvidíme sa na budúce. Čauko.